Dnes je taká nuda. Tak ideme spoznaviť Bratislavu. Kedy tam už budeme? Pozri, už sme tu. Poď, ukážem ti, kde upalili prvú čarodejnicu. Tadiaľto potichu, aby si nezobudila ducha kata. Pozri hore, je tam kúsok náhrobného kameňa. A tadeto chodili aj králi. Teraz ti ukážem jelové gule z napoleonských čias. Aha, aj tu je jedna. A tu ďalšia. A ďalšia. Pobehni, ideme k najkrajšej vežičke v meste. Legenda hovorí, že ju postavil zaľúbený rytier. Ponáhľaj sa, tu je posmievačik. Tu nájdeš nápisy, stále v troch jazykoch. A tu je socha rozprávkára aj s jeho postavičkami. Teraz ťa zavediem k fontáne a prečítam ti o nej legendy. Ešte pozdravíme Čumila a milého Šóny Náciho. A už sme na námestí s fontánou s dvoma menami. Prezradím ti tajomstvá starej radnice, aj kde obor čarodejník strátil svoj gombík. Odkiaľ toto všetko vieš? Preto z detského sprievodcu Bratislavou.